Čo robíš tu hore úplne sám? Snažím sa nájsť Zambeziu. Fórum Film uvedie. Ďaleko, v srdci Afriky, vymenil mladý sokol svoje hniezdo za veľké mesto. Egypt Air, môžete pristáť. Raj pre všetkých operencov. Opatrne s mojimi vajcami, Neville. Daj pozor na cestu, toto je bezletová zóna. Prepáčte. Vitaj v Zambezii, slávnom meste vtákov. Toto miesto je úžasné. Na toto? Čo ťa privádza do Zambezie? Rozmýšľal som, že sa pridám ku hurikánom. Hurikáni strážia oblohu a prinášajú Zambezii pokoj a mier. Sú úžasní. Už je to dávno, čo bol v Zambezii nejaký sokol. Rozpoznám veľký talent, keď ho vidím. Zvládol si to, vtáčik. Môžeš byť hrdým hurikánskym učňom. Bé. Invázia marabú! Boj o prežitie sa však netýka iba vtákov. Koľko vajec dokáže zjesť jeden jaštier? Mám ťa! Tam, kde sú všetci zvyknutí improvizovať, musí Kai vymyslieť plán. Nasypem ti do očí orechy! Ako navrátiť krajine mier. Nemôžem uveriť, že si ma sem vytiahol. Mám alergiu na nebezpečenstvo. Blázon, pozri, čo si urobil. Zničia Zambeziu. Keď budeme držať spolu, môžeme zvíťaziť. Ste so mnou! V slovenskom znení Táňa Pauhofová. Vieš, ako dlho sme na tom pracovali? Vidiečan. Dušan Sabo. Očividne je tu veľký močiar. Kto spravil na mape tú škvrnu? Vladimír Jedľovský. Musíme stáť pri sebe. Ale kde sú hurikáni? Bez nich sme len sediace kačice. Ivan Romančík. Stalo sa niečo, kým som bol preč? Aha, Je mi fajn. Je mi fajn. Vitajte v úžasnom svete. Pohni viac tým chvostom. Dnes už môžeme skutočne povedať, že ostrov je pre všetkých vtákov. Zambezia. Neprosíte si dobrotu? V kinách od 25. apríla so slovenským dabingom.